páči sa mi, že to je pekne. Je to pekne, no len to more chýba, jasné, ale je tu všetko také pre tvoje vyžitie, že keď chceš ísť von niekde a tak? Tak to už neviem. No, my sme bývali v Piešťanoch. Aha. A tam sú veľké parky, takže to nám tu chýba. Parky bez aut. Áno. Že? A si... to je menej chladku. Áno, tam je chládok, vďaka parku. Ste si aj vedeli predstaviť možno niekde vybudovať taký parčik alebo oddychovú zónu tu? Že je tu nejaký taký priestor? To neviem. Ale myslím, že všade je priestor. Keď sa chce, tak sa nájde, takže určite. Ale priamo v meste asi ani nie. Asi tu ani není veľmi dispozične na to. Ale my sme na to taký zvyknutí troška, že? No, nakoniec tá pani povedala, že si nevie predstaviť, ale že keď sa chce, tak sa všetko dá. No, ja si myslím, že tí ľudia, ktorí hľadajú takéto kľudnejšie miesto bez aut, tak poznajú tú cestu poza Hron. Možno, že na to ešte neprišla. Okrutu, áno, poznajú tú cestu, kde je teda prevažne aj chládok. A preto tam tie aj ľudia chodia a nechodí tam toľko aut. To je pravda. Ale momentálne si to neviem ani ja celkom predstaviť, ale toto je vec, ktorá by mala prísť teda v druhom rade po schvaľovaní nového územného plánu. Až ten územný plán jednoducho nám bude zadefinované, ktoré územia budú znovu akým spôsobom využité do budúcna, no tak tam potom my musíme vytvárať aj tzv. tie podmienky pre takéto prostredie. Lebo už pri tom plánovaní aj ďalšej zástavby skutočne už sa musia spĺňať takéto nejaké kritériá, ktoré tí urbanisti vyžadujú pri rozširovaní nejakého územia. Možno, že kedysi vrátim sa k tomu, že oni boli v Piešťanoch na to zvyknutí. No, súhlasím, ale Piešťany vznikli ako kúpeľné mestečko. To znamená, že tí ľudia tam skutočne prišli sa liečiť, prišli oddychovať, prišli relaxovať a Žarnovica vzniklo ako priemyselné mestečko. A už teda za pánstva Dociho významná obchodná križovatka, začalo sa obchodovať, pestovať drevo ako surovina stavebná a podobne. Takže my máme úplne iné historické korene, ako majú Piešťany. Takže oni takto vznikli a oni si myslím, že dúfam, že si to nepokazia, pretože oni takto majú aj možnosť sa ďalej rozvíjať. A my sme vznikli úplne inak. Ale tie požiadavky na ten život rozumiem, že sú, lebo musia byť vyvážené. Nesmú prevážiť záujmy, ja neviem, investícií do priemyselnej nejakej výroby nad komfortom bývania. Pretože potom to bude dobré miesto pre podnikanie, ale pre bývanie určite nie. Takže súhlasím s tým, ale už je, to som povedal, aj dneska všetky tie urbanistické normy o tom hovoria. Typický príklad je napríklad tá Pozana, kde pôvodne investor chcel až 450 bytov, hej, niekto hovoril o 500 na Facebooku a na sociálnych sieťach, tam ako nájdete hociakú blbosť. Ale vždy sa hovorilo o takomto počte bytov. Ale urbanisti, keď prišli a povedali, že na takomto území, tak dobre. 50% zastávaná plocha, zelená plocha. Dokonca ešte aj na strechy musia robiť zelené, na strecha musia robiť zelené plochy a všetky autá na miesto vyasfaltovaných parkovisk, všetky autá budú musieť pri tej bytovej zastavbe pod úroveň a musia byť zazelenené. Dokonca nesmú sa tie autá ani tam pohybovať mimo nejakej dopravnej obslužby, komunálnej techniky a podobne. To znamená, že vyložene tam v takom priestore musí ostať priestor vyložene bez akýchkoľvek dopravných prostriedkov. Toto sú už tie urbanistické požiadavky a našťastie teda aj ten investor tam sa stotožnil s tými požiadavkami a z tých pôvodných 450 bytov na 300 bytov a ešte skoro žiadne parkoviska, jedine pri tých obchodných nejakých tých galériových predaniach, tak tam zase musia byť tie parkoviská a pri nájomných bytoch, lebo pri nájomných bytoch štát neprepláca žiadne parkoviská pod zemu. Proste, hej. Takže preto im tie parkovacie plochy nechal len na tie nevyhnutné objekty a všetky jednoducho natlačil pod zem. To znamená, že toto sú tie kritériá,
ktoré už musia byť rešpektované bez ohľadu na to, či sa vyvíjala aglomerácia ako kúpeľné mestečko alebo priemyselné. A aj my toto chceme akceptovať v územnom pláne, že toto musí byť súhlas s tým územným plánom, lebo ten územný plán je jediný nástroj mesta, ktorý môže ovplyvňovať ďalšiu budúcnosť. A to, čo nie je v súlade s územným plánom, tak nemôže tu byť povolené. To znamená, že keď my nevytvoríme viacej priemyselných ploch ako teraz, dokonca v novom územnom pláne sa zužujú tie priemyselné zóny, pretože ja osobne sa domnievam, že to, čo už máme z minulosti, aj tie záťaže, čo sa týka životného prostredia a kontaminácií, že už jednoducho aj dopravné infraštruktúry a iné infraštruktúry už máme v dostatočnej miere. To znamená, že tie, aby sa využili v súlade s tým územným plánom a aby už žiadne nové nevznikali, lebo skutočne už tie možnosti ďalšie zastavby tu a nejakých rozvojových ambícií mesto môže mať niekde s počtom obyvateľov tiež obmedzeným, ale aby takýto počet obyvateľov mal aj dostatočné uplatnenie na trhu práce. To znamená, aby tu bolo primerane toľko pracovných príležitostí, aby ten počet obyvateľov sa mohol tu uplatniť. Samozrejme, že všetky profesie, ktoré sú možno nejaké špeciálne, to nikdy tu nebude výskumný ústav, že neviem, bol by som rád, keby tu bol, ale asi ťažko tu bude, takže ten rozvoj toho územia nie je taký jednoduchý a treba skutočne ho mať veľmi dobre premyslený. Ja osobne si myslím, že tento územný plán, ktorý tento rok by mal byť schválený, bude počítať s tými zásadnými regulatívmi, lebo tie sú veľmi dôležité pre ten potenciálny rozvoj v tom území. Veľmi dôležité. Tam si treba jasne zadefinovať. A potom samozrejme, že aj takéto požiadavky prichádzajú do úvahy, kde v ktorej rozšírenej zastávanej časti územia vytvoriť takýto priestor. Ale je v tomto novom budúcom územnom pláne, je tam zadefinované nejaký fliačik nového parku? Nie. O týchto parkoch, tieto parky sa vlastne riešia. Toto územie sa rieši tak, že na aký účel by mal byť zastávané. Tam sa nerieši konkrétne flak parku. Tam ako to sú veci, ktoré idú tam následne. Ale sa určuje, že aké zahustenie tam môže byť na meter štvorcov, ja neviem, rodinný dom, neviem čoho, počtu obyvateľov, bytová výstavba, v akom rozsahu, to sa určuje, áno. Tam sa aj stupeň zastavanosti už určuje. To znamená, že keď v tom území, keď sa určí, že stupeň zastavanosti bude takáto, to znamená, a územie sa rozširuje, to znamená, že to ostatné územie už nemôže byť zastavané na tú plochu. To znamená, že keď tam máte záväzné regulatívy, tak je to úplne jasné, že tam všetko môže byť iné, aj teda park, ale nie už stavby na bývanie, na ten účel, na ktorý sa teda plánuje tá výstavba. Takže tie fliačiky sa tam nedávajú, pretože to sú úplne zbytočné obmedzenia, lebo dnes už tá legislatíva hovorí o tom, že keď chcete rozšíriť územie, tak si povedzte na čo, a teraz tam sú tá regulatívy. Stupeň zastávanosti, stupeň zaťaženosti toho územia, aj počtom bytov, počtom obyvateľov, a tam sú tieto regulatívy, ktoré vám potom jasne vygenerujú, že toto tu môže byť a toto už musíte spraviť len takto. Hej? Mm. To znamená takisto, ako to povedali tým v tej Poznane, tí urbanisti. Koľko chcete? No toto nie. Vy musíte, až chcete maximálny počet, tak musíte mať toľkoto zelených plôch. A oni preto museli všetky tie autá stlačiť dole, pretože skutočne tam by tie autá by boli všade. Nevyšlo. Tak ako na našom sídlisku. Hej? Mm. A inak by to nevyšlo. Takže my tieto normy, ktoré sa už dnes úplne bežne definujú v tých územných plánoch, vedia byť veľmi konkrétne a vedia veľmi dobre tie regulatívy regulovať vývoj a celého toho územia a toho celého nejakého urbanistického centra. Len treba ich veľmi dobre zadefinovať v týchto normách, v tých regulatívoch. A ja si myslím, že toto by mal byť výsledok aj nášho územného plánu. Takže vzhľadom na to, že skutočne
tá zastávanosť aj tu v tej centrálnej časti nikdy nepočítala s takými plochami ako nejaké väčšie zhromazdiska, také typické tie pešie zóny. Námestíčko. Námestíčka, hej. Takže nikdy nepočítali tak ako dnes už to jednoducho nespravíme. Nedá sa to, pretože by to bolo skutočne veľmi vysoký finančný náklad. Ale ten ďalší rozvoj územia, on jednoducho môže počítať s takýmito riešeniami. A to nemusí byť jeden veľký park. On to môže byť tých parkov dostatok vždy, pretože my už to v centre nespravíme, žiaden nový park, ako neviem si to dosť dobre predstaviť, že by sme tu niečo zvalovali. V centre nejaký veľký park, ale dá sa to riešiť v týmito novými časťami zastavaného územia v novom územnom pláne. Áno, že vždy budú tieto regulatívy dodržané. A toto je veľmi dôležité, čo sa týka toho územného plánu, lebo ako som spomínal, to je jediný nástroj, ktorý mesto má pri akýchkoľvek správnych konaniach, stavebných konaniach. Pretože mnohí ľudia, a vidím to aj na tých sociálnych sieťach, ako s prepáčením tárajú nezmysly. Mesto nevydáva a nepovoluje. Mesto dáva stanovisko, či buď súhlasí s nejakou výstavou a nesúhlasí. A má na to jediný nástroj. A môže to byť ešte podľa toho, v akom prípade, či je vlastník pozemku ako účastník konania, alebo len účastník konania, že je držiteľom územného plánu. Lebo keď je vlastník pozemku, tam môže čokoľvek. Tam môže povedať, ako toto nechceme, nesúhlasíme, neviem. Ale keď nie je vlastník pozemku, teda tej nehnuteľnosti, kde je nejaký zámer, tak má jediný nástroj ako účastník konania. Platný územný plán. A ten platný územný plán buď to povoluje, alebo nepovoluje. Až by mesto povedalo, že nesúhlasíme, lebo toto územný plán nepovoluje, tak ten účastník, keď má pocit, že mesto nesprávne alebo neadekvátne dalo buď súhlasné alebo nesúhlasné stanovisko, tak sa môže obrátiť v správnom konaní na druhý stupeň a ty povedia, máte to zle zadefinované v územnom pláne, neoprávnene ste nevydali súhlasné stanovisko a my rušíme rozhodnutie prvostupňov a my jednoducho povolujeme túto stavbu, lebo vy ste nezákonným spôsobom uplatnili svoju námietku v konaní. Preto chcem sa vrátiť. Mesto môže vystupovať buď ako vlastník v stavebnom konaní, alebo keď je to pozemok, ktorý si niekto kúpi, tak len ako držiteľ územného plánu. To znamená, že mesto nepovoluje a nevydáva žiadne stavebné povolenie. To vydáva stavebný úrad, ktorý je spoločne pre toto celé územie. Takže keď ja počúvam to, že mesto vydalo a mesto povolilo, a mesto nevydáva žiadne stavebné povolenie, mesto je len účastník konania. Takže, ale toto hovoria ľudia, ktorí majú dokonca ambíciu aj prezentovať sa vo veľkej politike. Ja im to neberiem, len ako treba povedať, že čo viem a či to, čo viem, spĺňa nejaké potreby rešpektovania toho verejného záujmu. Takže ja sa vrátim ku akýmkoľvek kontraverzným nejakým názorom, že toto sa malo a keď mesto chce, keď mesto nechce. Ten vlastník toho pozemku, kedykoľvek sa svojich práv domáha, domôže v druhom konaní, v odvolacom konaní. Alebo ten, ktorý s tým nesúhlasí, môže takisto povedať, vy ste s tým súhlasili a je to v rozpore s územným plánom a neviem s čím. No tak nech sa páči, tak sa odvolajte na odvolací orgán a odvolací orgán povie, že či je to v súlade alebo nie je to v súlade. A keď aj správny orgán vám nedá za pravdu, tak existujú tzv. Rozhodnutia orgánov verejnej moci, že ten orgán verejnej moci, ktorý vydá také rozhodnutie, ktoré poškodilo niekoho nejaké záujmy, tak dokonca sú tam už množstva rozsudkov, kde na základe tohto zákona 514 platil dokonca za náhradu za škodu spôsobenú vydaným rozhodnutím orgánu verejnej moci, ktorému bola nejaká škoda, buď teda, že nemohol niečo postaviť, alebo že niečo postavil, napríklad v stavebnom konaní, keď sa bavíme o stavebnom konaní, lebo
tie správne konania bežia rôzne podľa kompetencií, ako ich mesta a stavebné úrady majú. Takže je možnosť aj tam sa dovolať svojich práv. Na sociálnej sieti určite nie. Hej. Ale tam sa dá výborne. Tam sa dá všetko áno, tam sa dá výborne klebiť, tam sa dá aj opľúť niekoho a bez toho, že si overíte, že ako to vyzerá. To znamená, že nie je pravdou to, že mesto vydalo a mesto neviem čo. Áno, veď je možné. A tento zákon 514 existuje. A až niekto na tom súde sa bude súdiť, tak si musí byť vedomý toho, že až toto napadol, tak v prípade toho negatívneho rozsudku musí nieť za to zodpovednosť. Na Facebooku nemusí nieť za nič zodpovednosť. Žiadno, hej? Vystupovať dokonca anonymne. A vystupovať anonymne pod takými profilmi, že ani neviete, či to je pes, alebo sú to nejaké kočky, mačky, kocky, kamienky a oni nakoniec tie kamienky ešte diskutujú a nezmyslí. Dobre. Takže vrátim sa k tomu, aby som odpovedal. Áno, určite aj rozšírenie toho zastávaného územia mesta budeme dodržiavať také kritériá, ako napríklad boli už uplatňované pri tom poslednom dodatku k územnému plánu na areál Pozany. Dobre, už keď sme pri tomto, spomeňme ešte, že či mesto v najbližšom období tento rok alebo najbližšie roky uvažuje, alebo už teraz viete o tom, že ide rozšíriť možno mobiliár, momentálne parky, ihriska, detské ihriska, pridať lavičku niekde a podobne. Pridať tú lavičku, to nemyslím si, že to treba mať v územnom pláne, ale toto patrí áno, do takej bežnej by som povedal reprodukcie toho, čo už máme, opravy, údržby. On sa tam hovorí tak ako moderná terminológia, generál zelenie, generál mobiliáru. Áno, máme to, že vždy budeme doplňovať nejaké prvky, ktoré tam sú. Zaprvé podľa ich technického stavu, podľa toho, že bude treba doplniť, pretože priestorové máme na to priestor. A určite budeme chcieť aj doplňať zeleň v týchto priestoroch, o ktorých sa bavíme, že by mali slúžiť na taký relax. Takže my také veľké to detské ihrisko, ktoré tam máme, tak určite to budeme doplňovať takýmito prvkami každý rok. Toto jednoducho máme tam zadefinované v tom generáli. Chceli by sme ešte ďalšie také detské ihrisko, uvidíme ešte ďalšie, lebo napríklad aj v tom dodatku k tej Pozane, tak tam sú dokonca tiež také tri malé detské ihriska naplánované, takže pokiaľ my budeme spracovať, tak určite radi sa tejto funkcie vydáme, až nám niekto prevedie ten pozemok do majetku alebo budeme nejaký vzťah k nemu ako mesto. Určite, že tieto prvky, ktoré budú skvalitňovať život ľuďom, nemám problém, aby sme ich ďalej rozširovali. Takže určite budeme ten generál obnovy toho mobiliáru máme, aj s tými lavičkami to máme. Také veľké detské ihriska zatiaľ nemáme naplánované, ale hovorím, my musíme najprv zmeniť ten územný plán a toto je dôvod na to, aby sme potom zapracovali už aj takéto detailnejšie nejaké riešenia. Čo sa týka takýchto investícií, tak my momentálne v tomto smere máme primárne investíciu pre oddych, šport a relax, dostavba športového areálu. To znamená, že tam musíme sa sústrediť, treba aj tie lavičky opravovať, to je ten generál, taký ten bežný, jednoduché doplnenie, niečo nové tam doplniť, to beží. Ale čo sa investične týka nejakých priorít, tak toto je priorita dostavba športového areálu ako miesta pre relax a oddych. To znamená, že tam by mal byť dokonca ešte, tam sa počíta aj s takýmto mobiliárom priamo v tom veľkom projekte za tou novou tribúnou, kde by mali byť také priestory, alebo dosť miesta aj pre zeleň. A tam by mali byť aj takéto jednoduché prvky. To znamená, že ten areál by mal spĺňať také kritériá pre aktívne trávenie toho voľného času a aj teda nejakých tých pohybových a športových aktivít. Takže dúfam, že sa nám to podarí. Tento rok máme tam naplánované investície, o ktorých sa už hovorilo. Tie investície sú tam nie malé. Počítame, že tam by mohlo ísť okolo do tých 400 000 v tomto roku. Takže snáď sa nám to podarí tak, ako máme predstavu. Takže možno takýto areál nemali v Piešťanoch ani plochú dráhu. Ale nie je to zrovna to, čo oni hľadajú, ale možno, že si zvyknú, možno sa im to zapáči. Žarnovičanom sa to asi páči.